sobotu 17. augusta 2024 Božie slovo nachádzame v Evanjeliu podľa Marka v 8. kapitole vo veršoch 14. až 21. takto. Zabudli si vziať chleby a v člne mali so sebou iba jeden chlieb. Prikazoval im: Dajte si pozor, vyhýbajte sa kvasu farizejov a kvasu Herodesa. Oni hovorili medzi sebou o tom, že nemajú chleby. Ježiš si to všimol a povedal im: Prečo hovoríte, že nemáte chleby? Ešte stále nerozumiete a nechápete? Máte zatvrdené srdce? Máte oči a nevidíte? Máte uši a nepočujete? Nepamätáte sa, koľko plných košov nalámaných zvyškov chleba ste pozbierali vtedy, keď som rozlámal 5 chlebov 5 000? Odpovedali mu: 12. A keď som rozdelil 7 chlebov 4 000, koľko plných košov nalámaných zvyškov chleba ste nazbierali? Odpovedali: 7. Nakoniec dodal: Ešte stále nechápete? Aká je naša pamäť? Denne si veľa ľudí precvičuje svoju pamäť rôznymi pomôckami. Niekedy si povzdychneme a skleslo povieme: zabudla som. A nedieje sa to len vo veciach tohto sveta, kde sme naučení na množstvo termínov, ktoré treba stihnúť. Deje sa to aj v otázkach viery. Máme pred sebou učeníkov, ktorí sú napomenutí Pánom Ježišom Kristom. Po jeho boku zažili veľké veci. Určite k nim patrí aj nasýtenie obrovského zástupu. Toto všetko im Pán pripomína. Máte oči a nevidíte? Máte uši a nečujete? Či sa nepamätáte, koľko plných košov z výškov ste nazbierali, keď som 5 000 lámal 5 chlebov? Nenechajme sa ovládnuť zlom a skazenosťou okolitého sveta. Práve naopak, prichádzajme do Božej blízkosti, aby sme sa nanovo utvrdili, čo všetko náš Pán urobil a čo koná aj dnes. Nechajme sa ním viesť a sa varujme, aby sme ho nestratili z očí a srdca. Využijme k tomu aj dnešný deň, aby sme sa obzreli, videli a pripomenuli si, čo všetko Pán aj pri nás a okolo nás dokázal. Modlíme sa. Ďakujeme, Pane Ježišu, že aj nás varuješ pred zlom a skazenosťou. Daj, aby sme si vedeli pripomenúť, čo všetko si Ty vo svojej moci aj pri nás dokázal. Prosíme, aby sme ťa nestratili z našich očí a mysle. Tak ťa chceme verne nasledovať a za Tebou kráčať. Amen. Dnešné zamyslenie pripravil Peter Sékely. V svojich modlitbách myslíme aj na cirkevný zbor Spišská Nová Ves z Tatranského seniorátu.